Príjemný dobrý deň, opäť zo štúdia 24 podcast Televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Striško a som redaktor hlavného spravodajstva Televízie JOJ. A dnešná téma na podcast bude opäť zaujímavá. Bude sa týkať vojnových konfliktov, bude sa týkať Ukrajiny, bude sa týkať ale aj Slovenska a najmä mužov, ktorí pôsobia vo vojne alebo by mohli byť potenciálne naverbovaní, respektíve mobilizačne zainvolovaní do štruktúr armády, keď sú momentálne není vo vojne alebo nie sú bojaschopní v takomto konflikte. A prečo muži utekajú pred vojnou, nechcú rukovať, prečo sa vyhýbajú nástupu na vojnu. Deje sa to aj na Ukrajine. A o tom všetkom sa budem rozprávať s mojim naozaj veľmi vzácnym hosťom, pani Katarína Nádaska, historička a etnologička. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak čo hovoríte na tému, ktorú sme si vybrali? No je to ťažká téma, ale je reálna, no a realistická teda. My sme sa pred chvíľočkou o tom bavili pár dní dozadu, že na Ukrajine generálna prokuratúra vyšetruje prípady, keď zachytili mužov, ktorí sa snažili utiecť z krajiny. Tam platí momentálne zákaz vycestovania pre všetkých bojaschopných mužov od veku 18 do 60 rokov. Muži falšujú doklady, deklarujú, že sú otcovia viacerých detí, čo by im umožnilo vycestovať z krajiny von. Tak aj takéto príklady sa dejú na Ukrajine za hranicami našich susedov na východe. Ako sa na to pozeráte vy, aj z historického hľadiska, aj z tohto aktuálneho? No, nie je to zase nič také nové pod slnkom, ani momentálne samozrejme problém je teda v tom, že Ukrajina je naozaj, je tam vojna. A že keď teda dochádzajú tie postupne sily profesionálnej armáde, tak jasné, že ten druhý krok je taký, že sa môžu povolávať bránci, aj keď zatiaľ to bolo len také opatrenie, že aby teda tí mužik mladík, alebo tí, ktorí sú ešte, na ktorých sa tá povinnosť brána vzťahuje, tak aby teda neopúšťali krajinu. Ale viete, napríklad v tej histórii mnohí aj panovníci sádzali, ako sa hovorí na istotu, napríklad taký cisár Claudius v Rímskej ríši vydal taký dekret, že rímsky vojak sa nesmie ženiť a nesmie mať ani deti, pretože vtedy bude bojovať odvážne a teda nebojacne. A odhodlane. Tak. V podstate nebude mať žiadne limity. Áno, a že tá rodina teda ho samozrejme bude rozptýlovať. Čiže no toto sa nám v dejinách nesie, že asi jedným z takých dobrých východisk je potom silná profesionálna armáda alebo možno žoldnieri, ľudia, ktorých tá vojna možno baví, keď to môžem tak povedať, a ktorí teda podávajú tie výkony, či sú už motivovaní tým, že sú to profesionálni vojaci, alebo sú motivovaní možno výškou žoldu, veď tak to bolo aj v dejinách. Je celkom prirodzené, že človek, ktorý je vojak, tak môže mať veľmi veľa dôvodov, prečo vlastne sa snaží vyhnúť tej službe, či sú to nejaké humanistické idei, alebo náboženské, alebo proste politické. To je jedno. Ale v podstate je to tak celkom prirodzené, že muž, ktorý má rodinu, ženu, deti a podobne, tak sa nebude hrnúť do vojny, pretože ide mu o to, aby ochránil svoju rodinu a teda nebojoval. Takže toto zase z takého ľudského hľadiska môžeme samozrejme pochopiť. A nejaké tie paralely môžeme hľadať, teda samozrejme aj napríklad s našimi dejinami, alebo však u nás to 17. storočie to boli z jednej strany teda prichádzajú Turci, ale boli to aj proti Habsburské povstania, kde proti sebe, tak by sme mohli povedať, že to bola kvázi taká občianská vojna, bojovali proti sebe Labanci a Kuruci, čiže Labanci ako cisársky vojaci, Habsburgovskí vojaci a Kuruci boli proti Habsburský povstalecký vojaci a 100 rokov sa to tu teda miesilo, ale chcem povedať, že máme naozaj len na základe ľudových piesní a takého rozprávania sa vlastne dozvedáme, že to sú rôzne vojenské piesne, kde sa teda
spievalo alebo spomínalo na to, ako sa tí mladí muži verbovali. Jednoducho armáda, či Kurci, či Labanci si potrebovali doplňať takisto svojich vojakov a verbovali tak, že mladí muži, ktorí nevedeli čítať a písať, tak proste ich pohostili, pripili nejakým alkoholickým nápojom a stačil potom krížik a už boli ich. Hej, ano, oni vtedy ešte nevedeli písať, príklad mnohí z nich. Hej, no a jednoducho ich násilu potom teda odviedli do armády a toto bolo aj také obdobie, kedy veľmi veľa mužov utekalo, teda boli zbehovia, že nechceli bojovať a preto v tomto období máme aj na Slovensku taký fenomén ako zbojníctva. A vlastne veľká väčšina tých zbojníkov to boli zbehovia. A samozrejme, že aj v tom 17. storočí bolo za to, keď sa človek vlastne zbehol alebo utekol z tej armády, tak tam bol trest smrti. Takže oni sa skrývali v horách, v lesoch a to je prípad legendárneho Janošika, ktorý vystriedal aj rady kurdských vojsk, aj rady Labancov. A odšaňal vlastne bol zbeh, odišiel, utiekol z tej armády a teda skrýval sa v lesoch a nebol jediný, veď takých ľudí, mužov bolo veľa, ktorí teda nechceli bojovať a teda utiekli. Ale pritom utekli do lesov a potom začali bojovať napriek tomu, ale v tej svojej vojne, ktorú si vlastne napríklad aj ako zbojníci dali za cieľ. Áno, ale to sa týkalo skôr toho, aby prežili, hej, čiže potrebovali samozrejme jesť, bo žili v tých horách, keď tam bola zima, tak oni si, keď sa to nedalo tá potrava zabezpečiť takým normálnym spôsobom, že im dedinčania dali, tak vlastne prepadávali, občania to boli naozaj zbojníci, ktorí teda dneska by sme povedali, že páchali trestnú činnosť, pretože áno, prepadávali organizované skupiny. Áno, presne tak a tých, ktorých ozbíjali, tak potom za to vlastne nakupovali aj zbrane, aj jedlo a podobne, takže bola to taká, dneska teda by sme povedali, že naozaj páchali protištátnu činnosť. A to sme úplne v ďalekej histórii, ale poďme k tomu, stále k tomu snahe sa vyhnúť tej vojenčine a tí mladí muži. Dnes áno, máme profesionálnu armádu, sú rôzne žoldnierske skupiny, na Ukrajine taktiež pôsobia aj žoldnieri zo zahraničia, ktorí sú na strane ukrajinských ozbrojených síl. A predsa len sa snažia tí muži tomu vyhnúť nielen tak, že utiecť, ale cez to falšovanie. Máme tu druhú svetovú vojnu napríklad. V prvej svetovej vojne asi zrejme takýto problém nebol, ale dá sa to prirovnať aj k druhej svetovej vojne a hľadať tam nejaké podobnosti. Chceli aj vtedy muži utiecť z frontu, len otázka je cez ktorého, lebo vtedy bola vo vojne, v podstate bol vo vojne celý svet. Áno, boli také prípady, kedy sa tomu hovorilo, že vyreklamovať ho z armády a teda písali v listoch, že mamičko, vyreklamujte ma, to znamená, a to bol taký archaický výraz pre to, aby zaplatili rodičia nejakú stanovenú čiastku finančnú, ktorá teda mala nahradiť vlastne toho chlapca a ten sa teda mohol vrátiť domov a isté, že to boli bolo len veľmi málo prípadov, kedy sa to dialo. Ale teda áno, tá prvá svetová vojna, alebo tá veľká vojna bola veľkým šokom, pretože predsa len bola svetová. A už sa tu nebojovalo len na bodáky, čiže taký ten kontakt muža proti mužovi, ale už tu teda boli aj chemické zbrane použité a ten záber, kedy tí muži zomierali a keď si zoberieme, že také klasické situácie, ktoré vlastne naozaj sú analogické aj s tou Ukrajinou, že sú chlapci z jednej dediny, ktorí sa poznajú, od detstva vyrastali a teda spolu boli aj v tej veľkej vojne v tých zákopoch a tak videli, ako jeden za druhým zomierajú pod
palbou alebo pod šrapnelmi a to isté je na tej Ukrajine, kde tí kamaráti vlastne sa musia rozlúčiť so svojím kamarátom, ktorý padol a oni sami nevedia, že či sa to nestane aj im. Teraz hovorím o takých tých dobrovoľníkov, ktorých je stále na Ukrajine dosť a ktorí aj keď tí, ktorí vedia používať zbrane, tak samozrejme bojujú, ale je tam veľa veľmi statočných ľudí, nielen mužov, ale pre mňa aj také potešujúce, že aj žien, ktoré proste bojujú tým spôsobom, ako vedia. Veď tam nejde, isté, že je veľmi dôležitá boj na priamom nejakom otvorenom fronte, ale vedia aj za tým frontom, za tou frontovou líniou je treba starať sa o ľudí, o ranených a teda trošku tam aj držať tú morálku a toto robí veľmi veľa ukrajinských mužov aj žien, ktorí to robia ako dobrovoľníci, pretože sú veľmi hrdí vlastenci. Áno, a niektorí práve preto, že nechcú nastúpiť na vojnu, dajme tomu, že majú kvázi takú výhradu vo svedomí, povedzme to takto, tak majú dekrety alebo poverenia, že môžu pracovať tou dobrovoľníckou činnosťou a napríklad robiť vodičov a zabezpečovať humanitárnu pomoc alebo rôznu inú. A to je ale stále ešte, že sú v podstate stále doma a neutekajú z tej krajiny. Ale to falšovanie tých dokumentov a tak je to naozaj na čiernom trhu, aj na ukrajinskom čiernom trhu je to naozaj veľmi zaujímavá komodita. Práve o tom sme sa bavili hneď na začiatok. A vo vojnách sa falšovanie bežne robilo, ale predpokladám, že aby to bol nejaký utečenec, ktorý na základe falšovaných dokladov uteká pred vojným konfliktom vo vlastnej krajine, tak asi toto ani v druhej svetovej vojne nevidujeme až tak, že tam sa falšovalo pre niečo úplne iné. Áno, tam sa falšovalo veľa viac, samozrejme, keď teda v Nemecku začali platiť pomerne prísne protižidovské zákony, tak veľmi veľa Židov vlastne utekalo. Keď bola tá možnosť a samozrejme často aj s týmito falšovanými papiermi do Spojených štátov amerických a tí, čo to urobili, v podstate si zachránili životy sebe a svojej rodine. Ale napadlo ma ešte, že v podstate k čomu aj my máme nejaké také doklady aj z takého ústneho rozprávania, lebo viete, tá Prvá svetová vojna, kde sa zúčastnili nej samozrejme aj Slováci, ešte vtedy súčasťou Uhorska, Rakúsko-Uhorska, tak tá zostávala dlho v takých tých rozprávaniach mužov, ktorí teda spomínali na bitka na Piave, to bol ten talianský front a to boli úžasné príbehy práve z toho prostredia, kde si ten poslucháč mohol vlastne uvedomiť, že naozaj opravene hovoríme o veľkej vojne, ktorá teda zasiahla Európu naplno. Ale z hľadiska napríklad muža, to bolo niečo, na čo tí muži mohli spomínať. Hej. Tá mladšia generácia si to spomínala zase na to obdobie povinnej vojenskej služby, až dovedala príbehy, že ako som bol 2 roky na vojne, ale teraz, myslím, že pred 30 rokmi, alebo 25 bola zrušená, alebo 17, neviem teraz presne, ale proste je to už pár rokov, kedy u nás je tá vojenská služba vlastne úplne zrušená a znamená to, teda vytvára to aj tú otázku, že nedaj Bože, keby sa stalo, že by tam bol taký stav v politike, ktorá by jednoducho, že by museli narukovať aj títo naši mladí muži, tak tu máme veľkú skupinu chlapcov, ktorí v živote ani nedržali samozrejme žiadnu pištoľ, ani žiadnu strelnú zbraň. A tam, ako ja vidím, je dosť veľký problém a potom sa ani nečudujem, že takéto ľudia nemajú vôbec chuť, lebo oni si nevedia ani predstaviť a je to celé také zvláštne, že teda si, čo s tými mužmi vlastne poslať ich na front, keď nevie ani, čo je to pomalý tank a tak ďalej. Takže to sú také veľmi komplikované otázky. Ale a ktoré teda dúfam nebudeme musieť my na Slovensku nikdy riešiť. Ale ja by som sa ešte vrátila vlastne k tej Ukrajine, že tie dejiny Ukrajiny sú také veľmi pohnuté, ale mňa napríklad vždy veľmi fascinovala postava Bohdana Chmelnického. To je taký ukrajinský národný hrdina, kozák. A toto majú aj Ukrajinci mnohí ako v krvi, také
to kozáctvo, tú nezávislosť, tú snahu, tú silu bojovať za svoju vlast, za svoju Ukrajinu, za nezávislosť Ukrajiny. Áno, oni to aj sťalosňujú do rôznych obrazov. Teraz sme nedávno o tom informovali, že aj utečeneckí umelci na východnom Slovensku teda malujú, aby takto sa vyjadrili aj k svoj postoj k vojne. A jeden z tých umelcov tam maloval práve jedného operného speváka, ktorý nastúpil na front a stelesnil ho v tom postavení toho ukrajinského kozáka, ako presne to, čo hovoríte, že pre nich je to asi silná motivácia aj historické gény kvázi. Áno, v dejinách Ukrajiny kozáctvo zohralo obrovskú úlohu. Práve formovalo aj čas teda toho historického vývoja, takže tam vidím, ja to vidím naozaj aj v tom, že je na Ukrajine veľmi veľa mužov i žien, ktorí sú tej myšlienke oslobodiť svoju vlast zostali veľmi verní. Ale iste, ako hovorím, aj to, čo vy hovoríte, že niektorí muži teda nechcú bojovať, alebo že sa falšujú dokumenty. Je to bežná vec. Je to bežná vec, ktorú nachádzame vždy v každom vojenskom konflikte. Nemusí to byť len veľká vojna alebo druhá svetová vojna. Môžu to byť aj lokálne konflikty. Vždy, keď je taká šanca ako teda uniknúť, tak je veľa mužov, ktorí teda sa snažia uniknúť. A zase by sme to mohli ilustrovať aj tým, že v tej druhej svetovej vojne, keď teda tak Slováci vtedy bojovali po boku Nemecka, taká bola doba, bolo také štátne zriadenie u nás, ale tam až teda mnohí v tom Rusku sa stali legionármi a to je zase tá druhá pozitívna kapitola, až sa vrátili vlastne ako legionári späť už do vznikajúceho Československa. Ale sú zase také drobné príbehy, ktoré hovoria o tom, že lebo tiež sa povolávali nielen ešte za slovenského štátu, keď sa teda išlo na ten front spolu s nemeckou armádou, tak nielen tá slovenská armáda, ale tak boli tam aj samozrejme povolávacie rozkazy. A mnohí mladí muži to riešili tak veľmi radikálne, že proste si sekerov odťali prsty, ne? Že tam vlastne sa dobrovoľne sa zmrzačili, pretože povedal, že radšej budem ako invalid doma, ale nepôjdem teda bojovať na front. Toto je veľmi častý jav, teda, že sa tí muži, keď sa nedá ináč vyhnúť, keď nie sú finančné prostriedky na to, aby som si tie doklady zadovážil. By reklamovali ho rodičia napríklad. Áno, to je aj dnes získanie falšných dokladov nie je lacná záležitosť. Proste tomu sú veľké peniaze. A to vyreklamovanie presne tak z tej prvej svetovej vojny, kde to teda žiadali. A tí chlapci, tých svojich rodičov nemali často na to peniaze. Tam už bolo neskoro niečo riešiť, ale mnohí to riešili tak, že nezvládli tú situáciu, zastrelili sa sami na tom, v tej vojne, v tom konflikte. Ale tí, ktorí ešte teda boli doma, tak veľmi často to riešili takto veľmi brutálne, prsty na rukách, časť ruky, časť nohy. A jednoducho, aj keď to boli napríklad mladí, slobodní muži. A v tom našom kultúrnom prostredí, na tom vidieku, bola potreba mladých, silných, zdravých mužov, pretože sa pracovalo. Áno, ostatok sa stará. Presne tak, na tom gázdostve. Napríklad. Tým, že on drevo. Presne, a tým, že on sa sám takto vlastne zmrzačil, tak ako keby sa zužovala tá možnosť výberu aj partnerky, aj teda uzavretia manželstva, alebo ako sa bude obracať na tom gázdostve, keď nemá nohu, alebo má časť nohy uťatej, alebo časť ruky. Ale stalo im to teda za to, aby si zachránili život a nešli bojovať. Je taký film, krásne tam znázornila história Fínska, ktoré nebolo nikdy pod okupáciou žiadneho štátu počas svojej histórie, keď teraz hovoríte takto. O tom vidieku a o tých chlapov, ktorí sa tam starajú aj o to hospodárstvo a museli narukovať do tej vojny, keď ešte Fíni teda boli na strane Nemecka a bojovali proti sovietskému imperialistickému okupačnému nejakému tomu systému v tej histórii svojej. A tam to bolo presne, že tí chlapi videli, že nevedeli, že proti komu vlastne bojujú, lebo prekročili, dajme tomu, ruské hranice alebo sovietské a išli ďalej, ale išli.
A potom došli do tých stretov s tou sovietskou armádou a začali tam zomierať rad za radom v tých zákopoch a presne, ak ste vyspomínali, kamaráti z jednej dediny. Ale tam je vykreslená tá taká národná hrdosť a taká bojovnosť tých Fínov, lebo je to niečo, čo v sebe tie krajiny majú. Tie historické korene, aj tie historické udalosti ich vlastne až doslova nútia, až na genetickej báze by som to nazval, práve tak sa správať, keď majú chrániť a majú brániť svoju rodnú krajinu. A napriek tomu je to aj taký istý druh tej romantiky v tom. Vieme si to pozrieť teraz momentálne takou optikou Slovenska, že ako by sme mohli, alebo čo by sme mohli očakať od nás, od Slovákov, ak by sme, a či sme takíto romantici a takíto odhodlaní boli niekedy v histórii aj my. Ja sa ešte vrátim krátučko, keď sme sa bavili o tom folklóre, tak iba zarecitujem taký kúsoček, že počkaj milý, dohoním ťa, za 100 zlatých vymením ťa. Vymeníš ma, lebo nie, ja už som zverbovaný. Čiže je to taký dialog medzi mládencom, mm-hmm. ktorý je už teda zverbovaný a tá Mila mu hovorí, že ho... To je vyreklamovanie. Vykúpi ho. Áno, za tých 100 zlatých. Ale povedal, že teda už mu to nepomôže. A máme naozaj v tých vojenských piesniach máme veľmi veľa... A to už hovorí o našej histórii, samozrejme. Áno, ale viete, ako ešte kúsoček poviem, že pri prešporku verbujú, tak som sa dal na vojnu, verbujú každodenne, dal som sa dobrovoľne. Pekný biely kabát mám, šablu k boku pripínam. Pantalier povýšený, to je moje potešený. A tak ďalej. No, to sú len také úryvky, ale tým chcem povedať to, že, a nadväzujem aj na to, čo ste teraz vyhovorili, že u nás v dejinách je to aj dané tým, že my sme veľmi dlho nemali svoj vlastný štát, tak boli sme súčasťou Uhorska, čiže vždy aj v tej veľkej vojne vlastne sa to hovorilo, že tak za cisára pána ideme bojovať. Ale tak áno, až aj nakoniec stredoveky vojaci hovorili o tom, že teda ideme bojovať za Boha, zmenu za kráľa, za vlast. Áno, čiže to taká tá nejaká tá idea vlastnenstva tam bola. Ale my tým, že Slováci sme teda v tom špecificky, že tá naša taká tá idea toho moderného národa je veľmi mladá, ešte krehká. Čiže keď si obratíme aj tú otázku, že teda za koho vlastne sme mali ísť kedysi bojovať, lebo ten cisár pán, akože jeho obraz vysel všade, ale ako tí Slováci nemali k nemu žiaden vzťah. My sme boli nejaký región, kvázi. Áno, takže je to aj celkom pochopiteľné. A zase vystáva nám tu potom aj taká otázka, že, a to je nejaká výchova k vlastenectvu. My sme o tom trošku tak na to narazili, že tým, že u nás je zrušená aj tá brána povinnosť, keby nedaj Bože mali teda naši muži rukovať, tak je tam samozrejme nejaká tá generácia, ktorá, ale to už je staršia generácia, ktorá ešte zažila povedzme tie 2 roky tej vojenskej služby, alebo že sa nejak zaujímajú trošku o zbrane a podobne, ale drvivá väčšina, hlavne tie mladé generácie, tí už niečo také vôbec nezažili. A ja si myslím, že u nás aj celkovo v školskom systéme chýba taká tá výchova k zdravému vlastenectvu. Aj? Či nie nejakému nacionalizmu alebo šovinizmu, ale k zdravému vlastenectvu. To, čo môžeme tak ako aj romanticky nazvať, že láska k vlasti, láska k vlastnému národu. A taký ten púd seba zachoví, brániť. Poviem to v tom širšom slova zmysle, že teda, jasné, keď povieme, že brániť svoju rodinu, to sme hovorili, to sme áno, ochotní, tak, samozrejme, to je tá báza, ten základ, ale áno. Brániť svoju vlast, hej, že to je taký pojem, čo je to vlast, môžeme o tom sa rozprávať, ale toto si myslím, že u nás chýba a preto tá mladá generácia ani nemá proste nejaký záujem. A na čom by to v tej škole ale postavili?
keď by sme nemali, dajme tomu, takú históriu silnú, napríklad ako majú Ukrajinci, majú tých Kozákov, alebo ako majú dajme tomu, Srbi v minulosti mali silné, bojaschopné aj mentálne nasadené armádne zložky, tak potom... No na tak... čom by sme to postavili? Aby nám potom chceli bojovať. Aby sme chceli, aj ja ako chlap, ako muž, Slovak, chcel bojovať. Jasné, ale tá výchova k zdravému vlastenstvu je vlastne výchova k tomu, že poznám dejiny vlastného národa. A zase ja hovorím, že na jednej strane ako moderný národ sme mladí, ale keby sme to vzali v tom širšom slova zmysle, tak sa dostaneme až k tej Veľkej Morave, kde to neboli Slováci, ale boli sme, mali sme, my máme aj tie gény aj v tých Slovanoch. Áno, sme tí Kotíni, odtiaľ, keby sme začali ešte, že? Tak tam by sme sa mohli vidieť potom. No, áno, a teda tak bol to štát, štátny útvar, jazyk prišiel po kodifikácii takej, alebo teda keď prišiel Konštantín a Metod, tak prinesli vlastne Laholiku. Čiže určite tie aspekty sme máme na čo nadväzovať, aj keď to obdobie bolo potom prerušené vlastne, ako sa tak hovorí, že tým tisícročnou porobou aj uhorského žalára národov. Ale stále sa tu bavíme o tom, že ako Slováci máme skvelých mužov. Štefánik, vynikajúci generál, dosiahol vynikajúci titul. A tak v dejinách by sme samozrejme našli viacero takýchto mužov. Je na čom stavať, len ide o to, že dnes nejaká tá výchova k tomu vlastenstvu v podstate neexistuje. Čiže žijeme v svete, ktorý je taký multikultúrny, otvorený. Tí mladí ľudia majú iné záujmy, než práve poznať, čo je len dejiny svojho vlastného národa. A mnohí sú kozmopoliti od mladých liet. Proste povedia, že môjim domovom, čo je to Slovensko, môjim domovom je napríklad Európa. Presne ja, tak. Inak ja som presne takto nastavený. Ale poviem to aj tým, že rodičia sú cudzinci. Aj, takže ako to je v poriadku. Len teda ako hovorím, že... Lebo isté, že veci zoberme aj Slovensko je súčasťou Európy a európske národy myslím si, že aj v tých ideách podporujú to zdravé vlastenectvo. Isté, že nepodporujú nejaký nacionalizmus. Len tá výchova k tomu vlastenectvu u nás teda chýba. A toto je aj jeden z tých momentov, prečo vlastne ten mladý človek nemá nejakú motiváciu, prečo by, keby taká situácia nastala. Však vidíme to ako teraz, čo nám médiá hovoria, že mnohí mladí muži už preventívne teda podávajú. Podpisujú do konca januára, že vyhlásenie, že nechcú, nebudú, majú výhradu svedomia. Alebo a pomerne vo veľkých počtoch, hoci teda situácia je taká, že našťastie sa nič priamo, čo by sa nás týkalo v tejto oblasti nejakého povolávania mladých mužov nechystá, že sú to len nejaké hoaxy, ktoré sa sem tam objavia, ale napriek tomu vidíme, že to percento tých mladých mužov, ktorí tieto preventívne veci robia, je veľmi veľké, veľmi vysoké. No. A keby došlo k tomu najhoršiemu, tak či onak by to nepomohlo a išli by do zálohy alebo pomáhali by ako nebojaschopný, ale pomocný personál napríklad, že? Takže asi zrejme by v tej armáde boli, by sme začlenení všetci. Napriek tomu, predsa len ešte ďalej ma zaujíma, že či sa robia nejaké prieskumy napríklad odhodlania alebo ochoty bojovať potenciálne, keď sa robia nejaké štúdie, že ankety alebo nejaké prieskumy, že koľko ľudí, koľko Slovákov by napríklad išlo do vojny a chcelo. Bol taký prieskum nejaký? Spomínate si na niečo také? A vyšli sme tam dobre? No, predpokladám, že asi nie. Je niekoľko takých možností. Jedno je napríklad aj to spomenkové rozprávanie, keď tí muži rozprávali na tie svoje zážitky, či už tí, ktorí sa zúčastnili prvej, druhej svetovej vojny, alebo aj to, čo už v nestrane máme, tie základné vojenské služby, to sú úžasné témy. Ja som to ako počúval veľmi rád, keď otec, aj kolegovia, ktorí boli na vojne a pracujú v televízii, jo, napríklad kameramani, tam konkrétne jeden kolega, keď mi rozpráva, ja ho veľmi rád počúvam, lebo mi povie také zážitky, ktoré prežil na tej dvojročnej vojenčine, že je to fakt, že aj zaujímavé, aj človek by povedal, to sa nemyslíš vážne,
a naozaj to niečo im to dalo tým chlapom, niečo ich naučilo. A môj dedo bol srbský partizán, takže aj moja babka po mame. Takže a tie príhody boli úplne iné. To ako malé deti, to sme vždy sedeli v kuchyni a ja len dedo rozpráva, jak si bojoval a čo si bojoval. A ja mám na to čerstvé spomienky alebo živé spomienky a bolo to neskutočne zaujímavé. Ja som sa niekedy aj videl v tom mojom dedovi, aj keď mi medaile ukázal. Hej. Takže áno, vyvodilo to vo mne alebo takú tú romantickú predstavu, že bojovať za vlast asi sa musí, má. A je to, asi sa to aj očakáva od každého chlapa však. Isté, že my sme vlastne aj obišli takú tú jednu pomerne veľmi významnú kapitolu, ale teraz ako hovoríte o tých partizanoch, ste mi to pripomenul, že áno, veď naše Slovenské národné povstanie, to bol presne ten okamih, kedy isté boli tam aj vojaci profesionálni, ale tam bola drvivá väčšina ľudí od mladých chlapcov pomaly. 16... A ešte sa pripomeniem, môj dedo nemal 18 rokov, keď sa k partizánom pridal. Čiže musel to nejakým spôsobom vymyslieť a bol. A presne to sa dialo aj na Slovensku, ano, ako hovoríte. Nie, je to presne o tom, že to boli mladí chlapci, ktorí 15-16 roční a starší, ktorí vlastne úplne spontánne, áno, isté, že tam bolo aj to dobrodružstvo, tá vina toho dobrodružstva, alebo tak Slovenské národné povstanie vypuklo v auguste, zohráva tú určitú úlohu aj to, že to boli prázdniny, takže mnohí vysokoškoláci alebo ľudia, ktorí študovali na lícach, tak teda išli do tých hôr. Ale v zásade to naozaj vychádzalo tak, že toto bola tá generácia tých partizánov, úplne spontánni mladí ľudia, ktorí tiež nemali žiadne znalosti s tým, ako sa drží samopál, veď na to mali potom práve tých sovietských partizánov, ktorí teda ich zaučali. Aj tie partizánske jednotky, tam bolo niekoľkomesačný výcvik, aby vlastne sa naučili zo zbraňou zaobchádzať, ale tam bola presne tá myšlienka, ktorú ste tak krásne povedali, je to naša vlasť a je teda okupovaná Nemcami a musíme ju chrániť. A keď to zúžime zase, nielen vlasť, ale vedie to naša dedina, kde tí Nemci proste robili šarapatu. Teda musíme chrániť tú našu lokalitu, odkiaľ pochádzam, našu rodinu, mamu, sestru, všetkých, ktorí tam máme. Takže toto je napríklad naozaj také intermezzo, by som podala, veľmi významné v tých našich dejinách Slovenska, kde sme sa stretli s tou úžasnou odvahou mladých mužov, ktorí neboli profesionálni vojaci a išli braniť vlasť. A o tom falšovaní až tak ešte možno ani nerozmýšľali, ako teraz sa tomu deje u našich susedov alebo v iných vojnových konfliktoch, ktoré sú tu v Európe. Čo nám ukazujú Ukrajinci, ktorí ostávajú, ktorí bojujú, ktorí sa mobilizujú? Momentálne sa na Ukrajine kreujú ďalšie útočné skupiny, celé ploky, čaty v radu v tisícoch mužov. Naozaj objektívne treba povedať, že tých mužov, ktorí chcú utiecť, je zlomok, to je zrnko piesku. Ale o čom nám bude hovoriť Ukrajina a ich prístup? História, čo nám bude hovoriť prístup Ukrajincov? Sme to naznačili, že tie dejiny Ukrajiny boli také veľmi pohnuté, lebo aj keď by sme išli hlbšie do dejín, tak o Ukrajinu ako krajinu, ktorá bola kedysi alebo aj dnes pred vojnou, bola takou obilnicou Európy, veď tam krásne, úrodné lány, polie, tam veľmi... A ich národná vlajka, to stelesňuje modrá obloha a žlté polia, plne slnečnice. Obrovské zásoby nerastov a tak ďalej. Čiže o Ukrajinu mali záujem, či tie susedné krajiny, ako bolo Polsko, alebo teda tak tie našli by sme, preto hovorím, že tie dejiny Ukrajiny sú poznačené krvou, ale Ukrajinci, a oni to dokazujú nielen v tej staršej histórii, ale vlastne aj keď si zoberieme tých posledných 10-15 rokov, keď sú Ukrajinci už samostatní, v rozpade Sovietskeho zväzu vlastne Ukrajina získala samostatnosť, ale
na jej čele boli politici, hej, ktorí ju ťahali nie k tomu demokratickému systému. A tam sme videli, viete, Majdany. To keď si človek pozrie, tak vidí tú odhodlanosť naprieč tými generáciami. A to čiže ešte sa konflikt, ktorý začal 2014. Áno, a to keď, keď sa politici rozhodli, že pôjdu opačným smerom ako k európskej integrácii. Presne, a tam teda je vidieť tú odvahu mužov, ale aj žien, hej, v rôznom veku, hej, ktorí teda sa snažili, snažili v podstate naznačiť a kričať do celej Európy a do celého sveta, že chcú demokratickú Ukrajinu, chcú reformy, demokraciu a to, aby sa Ukrajina rozvíjala, pretože ten potenciál tam je. No a dnes to teda vidíme, je, Ukrajina je veľmi ťažko skúšaná samozrejme, ale je vidieť, veď si zoberme aj to, že to už je rok aj pomaly od toho, ako bola Ukrajina atakovaná a zoberme si ako húževná to a stále sa bráni. Ako, áno, je tu veľká pomoc zo strán krajín Európy a prípadne aj Spojených štátov amerických, ale jasné zbranie, technika je fajn, ale tie by nefungovali bez toho náčenia tých ľudí, bez tej obetavosti, bez toho. A to deň po dni, v podstate vy, ako to zažívate často, keďže ste na Ukrajine, tak to vidíte na vlastnej koži. Ja to pozerám tak, ako ďalšie tisíce a 10 000 ľudí len spoza tej televíznej obrazovky, ale je to vidieť v tých uchvatných vojenských výkonoch, kde často tá často ten nepriateľ má väčšiu prevahu, možno technickú, vojenskú, ale tá neskutočná neskutočné takéto to srdce, ktoré tí Ukrajinci majú, im dáva tú silu, že idú krok za krokom a snažia sa teda aby tú svoju krajinu naozaj oslobodili a aby sa splnili tie sny, po čom vlastne všetci Ukrajinci túžia mať slobodnú, demokratickú Ukrajinu, ich vlast. Veď si bať sa, že by sme na Slovensku takýmto spôsobom pristupovali, ak by sme boli vo vojnom konflikte, naši muži. Máme to momentálne takto nastavené my v našich hlavách? No, tá otázka stojí o tom, že či by sme si teda tú vlast bránili, že by nás zase niekto takisto nejakým spôsobom atakoval a bolo by treba brániť vlast. Alebo tak ako to bolo povedzme v tej veľkej vojne alebo aj v druhej svetovej vojne, že tí naši muži boli poslaní na front bojovať za nie seba, nie tam svoju krajinu. Tak to je ako, tam je diametrálny rozdiel. Moment. A ja si myslím, že v prípade, že nedaj Bože by sa stalo to, že je Slovensko nejakým spôsobom atakované, ohrozované, že by sa našlo dosť mužov, ale aj žien, ktoré by sa snažili tú svoju krajinu brániť, lebo to je naozaj vlast, krajina, ale aj rodina. To nám tak akože dosť splýva, je to aj previazané. Ale je otázne zase, že pokiaľ by sme boli súčasťou nejakej širšej európskej armády a podobne. To sú samozrejme hypotézy, o čom sa teraz bavíme. Ale tam je to také otáznejšie, že či by boli Slováci ochotní ísť teda do nejakého vážneho boja. Či už nielen ako vojaci, ale povedzme len ako nejakí pomocníci, lebo však sú tie funkcie sú rôzne, od tých bojových až naozaj takých podporných. Zhoršuje to aj politická situácia, ktorú na Slovensku máme dlhé roky, takže tá k tomu neprispieva, aby sme mali takéto predsavzatie alebo takéto aj romantické výhľady do budúcnosti, že by sme bránili niečo, čo sami tu vidíme, že nám momentálne nefunguje už dlhé roky, aj s výmenou vlády. Nechcem ísť do tejto politickej debaty, ale ďakujem veľmi pekne. Ten podcast, som sa dlho na ňo tešil, keď ho urobíme, tak som rád, že ste si našla čas a dúfam, že sa v štúdiu o takýchto historických okamihoch aj ďalších a možno aj akým spôsobom bude vyhodnocovať história postavenia Ukrajiny, opäť stretneme tu a porozprávame. Ďakujem veľmi pekne. Katarína Nadaská, etnologička a historička a moje meno Rastislav Striško, redaktor hlavného spravodajstva televízie. Ďakujem pekne za pozornosť. We'll be right back.